Ako si mal tú ambíciu? Možno aj keď si tú knihu písal, že byť aj spisovateľ, alebo... Vieš čo je výborné? Výborné je to, že ja zásadne do veci idem bez toho, aby som mal jasné v tom, že čo to vlastne obnáša. Ja som tak nezačal blokovať, že som si absolútne nevedel predstaviť, čo to znamená, aké sú tam napríklad že požiadavky. Ja som do toho proste behol. No a takisto som behol do toho písania tej knihy a dalo by sa povedať, že by sa to k tomu do istým mieru zodpovedal. Ale robil som to s takouto príjemnou, naivnou a hlúpou bezstarostnosťou, že ja si proste len píšem knihu, ktorú potom vydám. No a takto nejako to bolo, že žiadne nejaké ďalšie očakávanie, ja som od toho nemal, ja napríklad by som nechcel byť spisovateľ. Ale zase potom neviem, že čím som, lebo ja napríklad by som nechcel byť novinárom, pretože že píšem novinové články. Mne to vyhovuje tak, že sám seba nemusím to definovať. Ty tak pôsobíš, že ty tak akože chudobo sa rozhoduješ. Áno, to je zlé. Áno. Je to zlé? No, nie je v tom systéme. Ale je to zlé, lebo povedal, že zase ťa to nejako formuje, nie? Alebo proste vyzeráš tak, že nie si niekto, kto sa orientuje tak, že nastaví sa, že vtedy chcem mať toto a proste uberáš to zo seba, len aby si sa podriadil nejakým tým cieľom. No to je asi tá jediná výhoda, že naozaj všetko to, čo píšem, alebo to baví. Pretože práve vtedy chcem napísať to, hej. A na druhej strane nejaký zmysel by sa tomu celkom prospel, hej, lebo čo, píšem články o športe, píšem ich dobre, ale žiadna ďalšia nadstavba tam nie je. Hej, napísal som knihu, ani nebola úplne dobrá, ale ešte veľa sa predalo a zase tam nič ďalej nenasleduje. Napísal som 150 tisíc blogov a ďalej čo? No, čiže mne to tak trochu prekáža táto moja povahová črta, hej, že stále niečo a koncept tomu chýba. Ale je to zaujímavé, akže ja na tom rozmýšľam, že proste čo vlastne si ty, lebo ty si úplne taký nejaký, že produkt doby. Vieš, že akože kreatívec, alebo ja neviem, píšeš niečo a cez to všetko ľudia proste ťa pozývajú na verejné debaty, Martinus, proste Tunka, niečo, proste akože si verejná osoba, hej, alebo ako... No, ja akože, toto si myslím, že ten jeden môj benefit, ktorý nám mohol byť, akože ja sa často aj mýlim, a tie často hrozné rôže, ja sa dosť často vyjadrujem o veciach, ktorým veľmi nerozumiem, a poviem aj, že blbosť. Ale si myslím, že jedna tá vec, na ktorej sa asi nedá spoľahnúť, je to, že to, čo si myslím a čo napíšem, že to je akože úprimné, hej? Že presne, že nie je to na niekoho objednávku, nie je to pod tlakom nejakého deadline, že no, toto si myslím proste. Tak toto je, ešte to aj viem tak povedať, ako keď to bola v zásade, že sranda, keď to väčšina sranda nie je, no, tak možno to je tá moja kompetitívna výhoda. Dobre, ja rozmýšľam na tým, akože napríklad, jeden z posledných tvojich príspevkov na Facebooku o tom chalanovi, čo ti stúpil na nohu, vieš, no, že proste ty robíš tieto paradoxy, že niečo napíšeš, potom hneď sa aj spochybníš, ono to je sympatické, lebo proste ľudia to nerobia a už vôbec o tom nepíšu, že malo je ľudí, ktorí si vedia priznať, že niečo mysleli zle. Proste, že, ja neviem, že aké ty hodnoty vyznávaš. Jedna vec, ktorá sa mi asi nestala, a možno sa mohla, a nestala sa mi, že ja sa nepovažujem za veľmi dôležitého a za veľmi výnimočného a extrémne inteligentného, že ja fakt viem, že dokážem presne plnosť. To je veľmi dobrý príklad je teraz s tým Martinom Klusom. Také 3 týždne možno dozadu, alebo koľko, som napísal taký status na Facebook, že teda že Martin Klus sa tej kandidatúry v Banskobystrickom kraji nevzdá, podľa mňa, a veľmi rád sa budem mýliť, ale podľa mňa sa nevzdá a strašne to mňa zdieľal, strašne sa to lajkovalo, lebo to mohla byť pravda a dobre to znelo. A teraz to bolo, že celé naopak, ja som absolútne nemal, hej, on sa vzdal tej kandidatúry, ja som absolútne nemal problém potom povedať, že áno, mýlil som sa, lebo som sa mýlil, lebo to je proste, že normálne, hej, a nepotreboval som okolo toho kľúčkovať, že nedávam tomu žiadne, že mýlil som sa čiarka, ale nie, proste som sa pomýlil, tak som bol postupný. Mm-hmm. Čiže takto to je, že akože